RTVS vás pozýva na 5 výnimočných večerov v spoločnosti Pavla Barabáša a jeho dokumentov o Slovensku. Pre mňa bolo takou nosickou filozofiou, že všetko, čo si naložím na chrbát, musím doniesť do cieľa. Nezmeškajte štvrtú časť Sloboda pod nákladom s uvedením dokumentárneho filmu Nosič Tatranský. 2 metry pred tebou je celý tvoj svet. Dialóg s planétou. V premiére v pondelok večer na Dvojke.